bola tu už taká iniciatíva, alebo taký nápad skvelý, že nová generácia rómskej mládeže, a to tuším pod vedením Ivana Maka. A to boli tí študenti z Nitrianskej univerzity, ako Roman Eštočák, Stanocina, Dáška Horvátová-Literová a ďalší. Ale ja si myslím, že o niekoľko rokov budú spomínať tí mladí Rómovia, ktorí majú tú podporu odo mňa, od môjho kolegu Andreja Beláka, že áno, že super, že tu bola taká ďalšia generácia zase. Lebo viete, moja práca je o tom, že mám mám skvelé kontakty aj na medzinárodnej úrovni. Oslovia ma veľmi prestížne organizácie, firmy, ktoré majú záujem si rozšíriť svoje portfólio alebo venovať sa aj tejto téme. A ja týmto mladým ľuďom dávam skvelé možnosti, príležitosti a oni sú veľmi vďační. Aktuálne pracujem na tom, aby sme v rámci toho mainstreamovania dostali Rómov, rómskych študentov, nemám rád ten výraz, už druhýkrát som to použil, rómsky študentov, do prezidentského paláca na stáž. To bude obrovská príležitosť pre toho daného študenta alebo študentku. Bude to mať v životopise, že stážovala u pani prezidentky. Okrem toho ma nedávno oslovila veľmi známa firma, celosvetová, že by chceli do tímu Rómov, mladých Rómov. Takže toto si myslím, že toto je to gro mojej práce. Okrem toho, že poskytujeme štipendia, mentorskú, tutorskú pomoc, majú tu aj finančnú, aj nefinančnú tú podporu. Ale ja veľakrát si tak spomeniem na svoje mladé časy, keď som bol gymnazista a ja som mal problém s matematikou. Ja nemám rád čísla. A som musel vyhľadávať susedov a ľudí, ktorí ma doučovali. Jasné, že aj nejaká finančná pomoc by zišla, lebo áno. Ale teraz, keď vidím, sa na to pozerám a tí mladí ľudia od nás majú štipendium, mentoring, tutoring, čo znamená, že zaplatíme učiteľovi matematiky, angličtiny, čo len si prosia. A mimo vyučovacej klasickej hodiny si sadnú a doučuje ten učiteľ. A má za to zaplatené. Ja si myslím, pre mňa by bola väčšia pomoc to doučovanie ako štipendium. Jasné, že by som štipendium minul na to, že by som si kúpil, slovníky, alebo by som si platil nejaké doučovanie ďalšie, ale toto je obrovská pomoc. Takže okrem toho môžem byť takým zdrojom príležitostí, možností sa rozvíjať. A keď možno zajtra tu nebudem, tak odchádzam spokojne, že som mohol pomôcť tým mladým ľuďom a dávať také príležitosti do života. My sme okrem toho, že dávame štipendia, mentoring, tutoring a takéto podporné aktivity, tých študentov, viete, keď máte ročne, podporujete 400 až 500 mladých Rómov po celom Slovensku, tak máte málo možností na to, aby ste sa s nimi zoznámili alebo aby ste ich videli. Jedine cez Facebook, ale Facebook je Facebook. A väčšinou som ich videl v mojich tých excelovských tabuľkách a veľmi rád by som sa s nimi chcel, veľmi som túžil potom, aby som sa s nimi zoznámil. Ale aj v takom neformálnom prostredí. Ja som bol prvý na Slovensku v Rómskom vzdelávacom fonde, ktorý začal robiť takéto summer campy, tie letné tábory a trošku zosieťovať. Toto bol ten prvý krok k tomu, aby sme tu tvorili tú ďalšiu generáciu, aby tu bol nejaký spolok. Takže zosieťovať. A ja som urobil asi 3 také letné tábory a jeden som naschvál takto urobil, že tam boli gymnazisti z celého Slovenska. My sme ich mali okolo 65 gymnazistov rómskeho pôvodu na Slovensku.
A oni začali, akože oni prišli, vchádzali do miestnosti a videli, že tam sú ďalší Rómovia. Začali sme sa predstavovať a mladá slečna, študentka bilingválneho gymnázia, ďalší bilingválne gymnázium, Banská Bystrica, Smížany, Spišská Nová Ves, Košice. A pre nich to bolo šokujúce. Ja som to videl na ich tvári, že oni sú, že ja nie som jediný, ja nie som UFO. A tam vznikli také kontakty, také vzťahy na tých letných táboroch, kde sme akože potom som sa venoval tomu, aby sme zo skupiny urobili tím, z týmu urobili a zvolili aj rozvíjali leadership a líderské vodcovské zručnosti. A potom sme prinášali nejaké malé projekty, ktoré som urobil tak, že keď som našiel výzvu niekde na internete, tak som ich prizval, že poďte do Prešova, o 2:00 je meeting u nás v kancelárii, tu máte v prílohe túto výzvu, prečítajte si podmienky, som zvedavý na vaše nápady. My sme ich vypočuli, povedali, že toto chcú v tomto projekte robiť, napísali sme projekt, podali, schválili, oni išli urobiť. Upevnili sme tie vzťahy, videli sme, kto má tie silné, slabé stránky, kde sú. Sledovali sme, ako sa vyvíjajú. A to boli neskutočne dobré skúsenosti. Pre nich aj pre nás. Pre tím realizačný, pre nadáciu. Ja si pamätám, že z prvého takého tábora gymnazistov mi jeden účastník napísal takú správu na Messengeri, že mi ďakuje za skvelú možnosť. On tam prišiel s takými obavami, že čo on tam bude s ďalšími Rómami robiť. On nikdy nebol v rómskom prostredí, nemal rómskych kamarátov ani priateľov. A ako mi veľmi pekne ďakuje za túto skvelú možnosť, že on mal predsudky ako Róm a bolo úplne že skvelé ho vidieť a sledovať, ako potom kandidoval do mestského zastupiteľstva, do krajského, aj do Národnej rady. Že dostal takú inšpiráciu. Ja to neberiem, že to nie je moja zásluha explicitne, ale myslím si, že mám na tom svoj podiel. Že stretli sa, začali byť aktívnejší. Niektorých vidíme kandidovať aj v politike, niektorí pôsobia ako asistenti poslankyne napríklad. Alebo v tom bežnom živote sú oveľa ambicioznejší. Napríklad študentka vďaka našej tej motivácie sa rozhodla študovať na Stredoeurópskej univerzite v Budapešti. Že chce kvalitnejšiu školu, chce lepšie. Hej? Takže toto je neskutočne dobrý pocit. A myslím si, že úspech. A v rámci štipendijného programu máme drvivú väčšinu vysokoškolákov na pedagogickej fakulte v Prešove. Máme veľa učiteľov budúcich, učiteľov rómskeho pôvodu. Máme jeden stredoškolský štipendijný program, ktorý je takým svojím spôsobom špeciálny. Implementujeme ho v Maďarsku, na Slovensku, v Česku a v Rumunsku. Tento program podporuje študentky odboru učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo. A je veľmi zaujímavá reakcia týchto študentov, keď mi idú hovoriť o tom, že ona je aká hrdá na to a ako veľmi sa teší na to, že ona bude rómska učiteľka, bude učiť rómske deti v rómskych osadách v školách, v škôlkach. A ja jej poviem, že filozofia tohto programu nie je toto.
My nechceme, aby si bola rómska učiteľka. My chceme, aby si bola učiteľka, ktorá je Rómka. Filozofia tohto programu, naša filozofia, moja, je tá, aby si ty, Rómka, učiteľka, učila nerómske deti v nerómskej materskej škole, aby nerómske deti videli rómsku učiteľku, nech je to prirodzené. Nehovorím za nadáciu Roma Education Fund. Ja osobne nie som zastancom a som hejterom akejkoľvek iniciatívy či výstavby materskej školy či školy v rómskych osadách. Nechcem, aby boli rómski policajti. Ja chcem, aby boli policajti, ktorí sú Rómovia. Chcem, aby sme boli občania Slovenskej republiky, ktorí sú Rómovia. Toto je ten message, ktorý ja vlastne vyznávam, a toto je to mainstreamovanie. To je môj názor.